Dobrý deň, dnes si ukážeme jeden z najnovších nástrojov, ktorý môžete použiť pri vyhodnocovaní KPI vo vašej firme a pomôže vám zároveň riadiť vaše podnikanie. Pôjdete na stránku www.dominanta.sk, kde v menu nájdete KPI analyzátor. Kliknete, objaví sa vám program, ktorý vám pomôže vo vašom podnikaní. Používa klasické vstupy, výsledovka a súvaha. V prípade, že chcete vzory, môžete na ne požiadať na stránke dominanta@dominanta.sk. Čo robí táto stránka? V tejto stránke máte zahrnuté hore v menu teóriu, kde si môžete prečítať kapitoly o KPI, čo je KPI, ako ho možno rozdeliť, vytvorenie ukazovateľa, smart technika, niektoré kontrolné otázky a manuál k práci s programom. Potom je samotný KPI analyzátor, kde môžete načítať demodáta, kde si môžete pozrieť, ako funguje. Stačíte vypočítať KPI a výsledky máte hotové. Ak chcete pracovať s vlastnou databázou, stačí načítať program, ktorý obsahuje súvahu a výkaz ziskov a strát. Klikneme, vyberieme si firmu, napríklad túto, otvoríme, dáta sa automaticky načítali. Pozrieme sa, je tu rok 2021, 22 až 25, dáme prepočítať KPI a všetko máme hotové. Tu sú vstupné údaje a tu máme panel KPI. KPI výkonnosť, KPI ziskovosť, KP3 hodnota podniku, predikcia, interpretácie výstupov, finančnú analýzu a správu pre manažment. Ukážeme si príklady z týchto menú. KPI výkonnosť hodnotí rentabilitu, vidíme roky a veľkým číslom vidíme, že rentabilita je minus 6,88. Likvidita je pomerne veľká, 6,43, zadlženosť 60, je tu rentabilita ROE a VAC. Keď pozrieme nižšie, máme tu grafickú interpretáciu. Podobne môžeme vyhodnotiť ziskovosť. Čistý zisk, vidíme, že firma je v strate 1,24 milióna, ROS, EBITu, nákladovosť, vidíme tu stratu 104,22 je nákladovosť, čiže vysoko prevyšuje hodnotu 100, pričom hodnota má byť menšia, produktivita. Znova vidíme graficky, ako ubúda cash flow v rokoch, ako sa mení EBIT a EBITDA. Podobne pozrieme vývoj hodnoty firmy. Od roku 2023 hodnota firmy neustále klesá. Predikcia hovorí, že index bonity je záporný, to znamená, firma je v kríze, dá sa povedať. Z-score ešte ukazuje bonitu 2,20, ale Taflerov index nie. Čiže je tu silné varovanie, že s firmou treba niečo robiť, lebo sa udeje. Keď máme problém, je tu interpretácia ukazovateľov a červeným sú vyznačené kritické miesta. Rentabilita aktív, vysvetlená a odporúčané riešenie zvýšiť efektívnosť využitia majetku, zredukovať aktíva a zlepšiť maržu optimalizáciou nákladov, respektíve zvyšovaním cien. Ďalej je tu platobná schopnosť, čo je zatiaľ v poriadku, vidíme kritickú kapitálovú štruktúru, čistý zisk, strata, riešenie, analyzujte pokles výnosov alebo rast nákladov, zvážte revíziu cenovej politiky, výrobného portfólia a znižte fixné náklady. Takto vám dostanete odporúčania, čo s firmou robiť. Podobne môžete pozrieť v ukazovatele finančnej analýzy. Likvidity vidíme, že kritická je ale bežná likvidita. Teoreticky kritická, ona je veľká a tá veľká likvidita pri nízkej ziskovosti vlastne nesplňa svoj účel. Podobne vidíme kritický stupeň prekapitalizovania, podkapitalizovania a tak ďalej. Rentabilita je celá v kritickom stave. Pozrieme si správu pre management. Kliknutím sa nám spracovala správa pre management, kde máme manažerské zhrnutie, celkové plnenie, čiže 58% z tých KPI je dobrých, zvyšok 42 zlej.
Kritické odchýlky nad 10% je 5 kPičiek, mierne odchýlky 6. Tu je potom vyhodnotenie, rok 24-25 odchýlky a plnenie. Znova poukázané na slabé miesta, kde vznikajú problémy a príčiny, hodnotenie najdôležitejších KPI. Aktuálny rok 25 je hodnotený tu a potom komentár k výsledkom. Máte tu ešte silné a slabé stránky, rizika a návrhy na riešenia. Riziko, možný dopad, návrh na riešenie, časové odporúčanie. Odporúčaný akčný plán je v závere a keď máte ešte, môžete dodať vlastné poznámky k tomuto návrhu. Potom si to môžete celé vytlačiť. Tak to bol program KPI Analyzátor. Verím, že vás naša ponuka zaujala a prejavíte záujem o prácu s našim softvérom. Najbližšie si ukážeme ďalší softvér a to je softvér Strategický finančný plán. Ďakujem a prajem pekný deň.